v tejto chvíli by som chcel pozvať na pódium našich druhých hostí v poradí, a to je manželov Slavkovských, ktorí k nám prichádzajú z nedalekého, alebo teda z blízkeho miesta pod Šarišským hradom. Vítajte, vítajte. Sadkajte si, nech sa páči. Tak, ako sme mohli vidieť z týchto fotografií, tak manželstvo Jozefa a Ivety má... Pardon, som sa pomýlil. Ja som aj vtedy hovoril s vami, že ste nie Jozef, ale Vladimír. Takže prepáčte, to nie je Jozef, to je Vladimír, áno? Takže Vladimír, ale Iveta sedí, toto sedí, takže všetko v poriadku, dobre. Takže... Vaše manželstvo, ako sme videli aj na fotografiách, je už manželstvo, ktoré je už trošku také dospeláckejšie. Ak k tomu vášmu manželstvu, ktoré už má také Kristové roky, pridáme tých 7 rokov vzťahu pred manželstvom, tak sme u vášho manželstva kdesi tesne po 40-tke. A to už je také dospelé manželstvo. Pamätáte si ešte na ten čas, kedy ste vstupovali do manželstva? Ešte to tak nejak hmlisto máte? A keby sa vás niekto opýtal, čo ako aj ja, že som zvedavý, či si vy ešte pamätáte na tú novotu vo vašom manželstve, alebo teda novotu, čo vám nové prinieslo vaše manželstvo? Skúste nám povedať. Tak za mňa, keď si tak spomínam, čo bolo nové s príchodom manželstva, tak tá prvá myšlienka je, že byť spolu. My sme začali s Ivetkou chodiť spolu pomerne mladí. Ivetka bola na začiatku strednej školy a ja o nejaký rok popredu. Boli sme z toho istého malého mestečka a keď sme teda začali spolu chodiť, tak sme ráno chodevali spolu do školy na autobuse. Popoludní sme sa v meste čakali, aby sme mohli ísť zase spolu domov. A ešte večer sme sa snažili spolu sa tak nejak rozlúčiť pred spaním. Naše domy, kde sme bývali, boli tak cez ulicu, čiže ešte sme si tak aj mávali z okna a to sa dalo. Potom neskôr, keď prišla škola v Košiciach, tak zrazu prišlo taká zmena a už sme nevedeli byť spolu každý deň. A nám to chýbalo. Priznám sa, že sme si písali listy, také klasické. V tých rokoch boli to 80. roky, neboli mobily, nebol internet, neboli SMS-ky, žiadny Messenger, Viber, WhatsApp, nič také nebolo. My sme si stihli vymeniť list, teda obaja sme si napísali list z Košic do Šariša, Ivetka mne zo Šariša do Košic na internát. To bolo také, tak sme sa na to veľmi tešili. Len tak pre spestrenie, že asi dnes už mladí nevedia, ako sa také tie listy píšu, a keď som tak premýšľal, tak ten titul bol, že Veselá slečna. Ja som sa zľakol, že budete hovoriť, že sejdeme sa na hřbitovie. Takže to, čo pre mňa znamenalo manželstvo a vlastne bolo, že sme mohli byť spolu. Tak neviem. Ja keď za seba mám povedať, tak pre mňa to manželstvo bolo, asi by som povedala slovo materstvo, lebo Pán nám požehnal vlastne po 1. roku manželstva, hneď sme mali syna a každým rokom sme mali ďalšie dieťatko, čiže sme mali za 3 roky 3 deti a vlastne sme sa tak za pochodu učili a bola to taká nová dimenzia v mojom živote, aj taká starosť, aj
aj tak všetko také nové to bolo pre mňa a pamätám sa, že keď sme si doniesli toho syna najstaršieho Dominika, tak to bol taký uzlíček, takej radosti, tak sme tak na ňo pozerali s Vladkom obidvaja a tak sme sa núkali, že kto mu dá dole čiapku, dáš ty, či dám ja, lebo sme nevedeli mu dať ani dole tú čapicu vlastne. Tak určite, ak môžem povedať, že to materstvo, ale bolo to aj úžasné, krásne roky, ale tak ako všetko prináša so sebou aj tú krásu, ale aj tú starostlivosť. Super, ďakujem pekne. Keďže ste už hovorili o tom, že sa vám do manželstva prihlásili vaše deti, tak ja som trošku počítal a keď som to počítal, čo sme sa rozprávali, že keď zarátame vaše 4 deti, 8 právnúčat, 9 na ceste, pardon, 9, už právnúčata budú, dobre. A tu mám napísané, že právnúčat, tak som si to trošku tak generačne posunul. Takže 8 vnúčat, 9 na ceste, plus teda nejaké 4 nevesty, záťovia a plus vy sami, tak to je skoro 20. A tak sa chcem spýtať, ako funguje také početné spoločenstvo ľudí v rodine? Nie je to hrozba pre vaše manželstvo? Nie sme sami. Kedyže môžeme byť sami? Veď sú vždycky u nás. Fotografie dokazujú samé spoločné akcie. Je tam miesto aj na to, že by ste sa vy dvaja nejak tak ešte zrandili? No, tak ako ja môžem povedať za seba, že je to určite veľká radosť, aj také požehnanie. Samozrejme aj starosť, lebo ak sa zíde toľko ľudí, tak je potrebné to aj ako keby, že aj aby to aj malo čo jesť, aby to malo aj čo piť a potom to aj všetko upratať za nimi a tak, takže ale ja to vnímam ako takú svoju úlohu, že aby sa tá rodina schádzala. Mne veľmi záleží na tom, aby sme mali dobré vzťahy, aby sa naše deti a aj ich partneri, keďže už všetci žijú v manželstvách, aby sa cítili u nás dobre, aby sa cítili takí prijatí, aby zažili naozaj takéto spoločenstvo. No a tešíme sa vlastne z toho a tých príležitostí na to stretanie je naozaj dosť, lebo my sme v jednom meste, takže akékoľvek narodeniny, meniny, to všetko vlastne prežívame spolu. A je to pre nás tak veľmi dôležité, aby sme tvorili také spoločenstvo a tie vzťahy sa navzájom tak prehlbovali, lebo tie vzťahy sa budú rozvíjať vtedy, keď sa budeme stretať. Čiže aj tie spoločné výlety, aj to všetko patrí tak k tomu. Tak. A myslím si, že máme čas aj na seba. Povedz ty. Určite. Naše deti už sú v manželstve, najstarší viac ako 10 rokov. A vlastne oni postupne tak odchádzali z domu, čiže my máme čas na seba v týždni, že sme vlastne sami a o to vlastne je vzácnejšie potom, keď môžu prísť k námi. Sme aj v nejakej službe, čiže niektoré víkendy sme preč, takže je to trošku náročné naplánovať to, ale naozaj musím vyzdvihnúť Ivetku v tom, že ona to veľmi vníma a veľmi starostlivo to tak berie aj zodpovedne, aby bolo dosť príležitosti, aby mali stále u nás otvorené dvere. Sme obaja zamestnaní a ešte po víkendoch chodívame slúžiť, tak aby oni necítili, že sú na nejakej vedľajšej kolaji, aby nemali pocit, že niekto iný je nám dôležitejší, ako sú oni sami. No a ďalší rozmer sú vlastne vnúčatka, lebo to je nádherné mať vnúčata, to už nemáte tú zodpovednosť ako za vlastné deti. Vy už nie ste na to, aby ste ich vychovávali, vy ste na to, aby ste ich rozmaznávali. Deťom všetko sľúbime, že nebudú sladkosti a tak ďalej, ale keď prídu a pozrú na vás tými očami, no nedaj mu tie cukríky, nedaj mu tú sladkosť. Možno by som trošku poopravil, že deťom všetko zakážeme, ale vnukom všetko sľúbime. Vnúčata už majú otvorené dvere. Áno. A je takou radosťou, keď vlastne, že dedo, môžeme prísť k vám spať? A teraz už sa dohadujú vlastne navzájom ako bratranci a sesternice, kto s kým príde, kto už bol minule, kto ešte nebol. A teraz my sme na rade a vlastne prichádzajú k nám, je to také dobrodružstvo, spia na gauči, na nafukovacích posteliach a je to proste taká výnimočná udalosť pre nich, ale aj pre nás. Takže ak som dobre pochopil, tak nafukovacie posteľ, upratovanie, varenie a všetko ostatné, čo ste spomenuli, tak to všetko je síce v bežnom pohľade zaťažujúce, ale ak buduje vzťahy a máte z toho radosť, tak to je teda super.
Nemáte s tým problém. A toto by mohol byť vlastne odkaz našich manželov slavkovských do našej odkazovej fľaše, že vzťah, keď sa buduje a budujeme ho radi, tak sa nám vždy vráti, aj keď to, čo si stojí. No a keby som sa posunul ďalej, vo vašom dospelom manželstve, ktoré už má za sebou úctyhodný počet rokov, dní, týždňov. Chcem sa spýtať, nehrozí starým manželom, starším manželom, že z manželstva sa stane nejaká taká opakujúca sa rutina? Alebo dá sa ten manželský život nejakým spôsobom rozdeliť na nejaké etapy? Skúste nám v tom vysvetliť. My s Ivetkou sme veľmi rozdielne povahy. Naozaj veľmi rozdielne, zásadne rozdielne povahy. Aj sme trošku vyrastali v iných situáciách, ale naše manželstvo je pre nás veľkou vzácnou príležitosťou. Ak by som skúsil ja za seba ho vidieť v nejakých etapách, tak tá prvá etapa bola začiatok nášho manželstva, deti a boli hneď za sebou. Takže to bolo obdobie takej intenzívnej starostlivosti. Tam sme nemali veľmi čas na seba. Ja som teda začal pracovať, aj sme bývanie riešili. Takže tá prvá etapa bola taká intenzívna starostlivosť o deti. Keď nám deti trošičku podrástli, prišla druhá etapa, kedy sme už začali trošku aj pozerať na seba, okolo seba, začali sme v tom svete vlastne žiť a začali sa ukazovať tie také rozdielnosti medzi nami. A začali sme zažívať takú naozaj skutočnosť našej rozdielnosti, skutočnosť nejakých napätí a aj bolesti, ktoré to prinášalo. Napriek tomu, že sme sa mali radi, tak sa udiali veci, ktoré neboli pekné a ubližovali nám obom. Bohu vďaka sme boli v spoločenstve, ktoré nám tak dávalo také nejaké limity, ktoré nás držalo vlastne v takom rešpekte voči nejakým vyšším hodnotám, takže mali sme nejaké ohraničenia a vlastne neustále nás to vracalo späť aj do nejakého pokánia a tak. Takže to bolo druhá etapa nášho manželstva a bola taká veľmi náročná. A to celé vlastne nás potom podnetilo k nejakému hľadaniu, lebo tie rady boli, že viac sa modli, viac čítaj Bibliu a neviem čo všetko a my sme to robili a nejak nám to nepomáhalo, alebo už sme nevedeli to robiť viac a bolo to také náročné. Ale Pán Boh vlastne tak strážil nás a nás postupne previedol aj vlastne za hranice nášho spoločenstva, v ktorom sme boli a dal nám spoznať aj iné miesta, iné pravdy, aj dal nám spoznať seba. A tá tretia etapa bola vlastne etapa takého uzdravovania a spoznávania. Keď sme spoznali, aký Boh naozaj je, že je dobrý, že Boh je láska, keď sme začali rozumieť, čo to znamená mať rád, keď sme pozvali Boha do svojho života, každý za seba, tak vlastne on vstúpil aj do nášho manželstva. Začal uzdravovať nás samých a začal uzdravovať aj naše manželstvo, aj našu rodinu, vzťahy s našimi deťmi. Tak to bola tretia etapa. A tá štvrtá etapa, ktorú vlastne žijeme už pár rokov, je etapa, kedy také najťažšie veci Pán Boh uzdravil, kedy nám dal spoznať, ako to naozaj je, aký on má plán pre nás. Je to etapa, kedy si vlastne naozaj môžeme zažívať radosť, keď môžeme zažívať takú jednotu napriek rozdielnosti. Máme už aj možno zručnosť vlastne v tom, že ako v ktorých situáciách reagovať. A taký ten nový prvok je vlastne, že tým, že už máme veľké deti, že máme takú určitú voľnosť, tak spolu s Ivetkou slúžime kresťanským poradenstvom aj kresťanským coachingom iným párom alebo jednotlivcom.
A vlastne toto je taký nový rozmer, kde zase zažívame aj sami seba navzájom v iných situáciách, spoznávame sa znova viac, takže určite nemáme pocit, aby hrozila nejaká nuda alebo niečo, že je to také nejaké prázdne. No tak to je krásna odpoveď a znova máme obohatenie, že nie sme tu dnes zbytočne, pretože máme ďalší odkaz vášho manželstva pre nás a to ten, keď som to dobre pochopil, že nič sa nebojme. Ak sme práve v etape hádania sa, tak príde ďalšia. A tá ďalšia je už trošku taká zrelšia a potom príde ďalšia a to už je zase zrelšia. Takže upokojuje to človeka, že joj, tak keby sa mi podarilo aj mne tých 40 rokov manželského života, to by bolo super. Takže veľká vďaka. No spomenuli ste aj Boha. Spomenuli ste vzťah k nemu. A z nášho rozprávania, keď sme sa stretli pred našim rozhovorom, hovorili ste o tom, že ste aktívni v združení Salesiánov, spolupracovníkov. Povedzte nám, čím obohatil Boh vaše manželstvo? Tak vlastne na začiatku to bolo také, tá naša viera bola taká jednoduchá, možno prevzatá vlastne z rodín, lebo vyrastli sme v rodinách, vo veriacich rodinách. Imponovalo nám to, keď sme mohli byť aktívni, keď sme mohli byť animátormi v rodinných spoločenstvách. Bolo to zamerané na mládež. My sme mali stredka, na ktoré sme chodili s našimi deťmi. Stredka boli u nás. Ivetka odbehla nakojiť a vlastne stredko pokračovalo. Náš dom bol plný mladých ľudí. Tak vlastne to bol taký začiatok, to bolo také jednoduché. Potom neskôr, keď deti vyrástli a my sme začali zažívať, ako som spomenul, tú takú rozdielnosť, aj vlastne také možno takú konfrontáciu vlastne v tom, že či ten môj pohľad je správny, to ako vnímam veci. Keď možno naše deti začali nejak iným spôsobom fungovať a prišlo také náročné obdobie a my sme hľadali vlastne, ako to naozaj je. Hľadali sme, vlastne prišlo také obdobie, kedy sme konfrontovali vlastne možno naše také tradičné taký tradičný náhľad aj na vieru, aj na ako keby na Boha a prišlo také poznanie, že my sme s Bohom, že slúžime Bohu, ale nemali sme osobný vzťah s Bohom. A to obdobie, vlastne, ktoré nasledovalo, bolo to spoznanie, aký Boh naozaj je. A že to najlepšie, čo môžeme spraviť, je dovoliť jemu, aby on viedol naše životy, aby on sa staral a aby sme my šli životom v súlade vlastne s tým, ako to on ponúka, to pozvanie. Takže možno by som to tak nazval, že to, čo Boh priniesol, je, že dal nám spoznať, že manželstvo je vlastne jeho projektom pre nás, pre náš život. A že keď mu dovolíme vstúpiť do našich životov, keď dovolíme jemu, aby premienial naše životy, že premení aj vlastne naše manželstvo, náš vzťah, premenil a uzdravil vzťahy aj s našimi deťmi a dovoluje nám to zažívať takú naozajstnú radosť. Výborne. Ďakujem veľmi pekne, takže krásne zaznel ďalší odkaz vášho manželstva vo vzťahu s Pánom Bohom, že manželstvo je Boží projekt pre nás. Zaujímavé však. A my si vymýšľame, že to je môj projekt pre môj život. Však to je Boží projekt pre nás. Super, veľmi pekne ďakujem. No ja viem, že tými krátkými otázkami nevyčerpáme hlbokosť a veľkosť vašich 40 rokov manželstva, ale teda na záver by som aj vás chcel pekne poprosiť. Ak by ste mali napísať odkaz o hodnote vášho manželstva pre široké manželské more sveta, tak na 3 vety. Čo by ste napísali? Tak je to naozaj dar. Vnímame to ako dar manželstvo. Je to blízkosť. Je to hlboká blízkosť. Potom, keď sme sa spoznali, keď sme porozumeli viac, kto sme, každý sám za seba, potom kto sme navzájom pre seba. Tak zažívame vlastne naozaj takú tú jednotu vlastne v tom každom rozmere, ktorý život prináša. A že to stojí za to. Tak asi toľko, čo Vladko povedal, že vlastne
ak vydáme to manželstvo Bohu, tak Boh sa stáva tým režisérom, ako povedali naši predchodcovia, tak to je asi taký náš odkaz, že dajme to Bohu a Boh to bude režirovať. Ďakujem veľmi pekne manželom Slavkovským za ochotu a čas prísť medzi nás. Keď som povedal na začiatku, že z Šarišského hradu, verím, že ste pochopili, že z Veľkého Šariša. Tak, ďakujeme pekne. Hovorí sa, že manželstvo je umenie života a keď už nám teda Lea s Filipom dali takú možnosť, alebo nadpovedali nám na to, že sa to pekne dá vyspievať, to krásne, vzťahové, láskavé. Peter, zhostíš sa svojej úlohy? Veľmi rád, ďakujem, otec Marko. A bude to práve pieseň, ktorá tak veľmi pekne prepojila aj to celé, čo odznelo, pretože je to pieseň o Zachiovi. A práve preto je pre mňa takou výzvou, ktorú sám prežívam, pretože keď vstúpil do života Zachea Ježiš, začali sa diať ohromné veci. Našiel to, čo bolo stratené a to veľakrát aj v manželstve môžeme zažiť. A keď dovolíš Ježišovi, aby znovu prišiel, tak uzdraví tam, kde si myslíš, že už možno uzdravenie nie je možné. Takže pieseň Zachej. Ako Zachej ja vystúpiť chcem, čo najvyššie, ako budem môcť, len preto, že túžim ťa uzrieť a v nádeji bdieť, že si ma všimneš. O, ja po tebe túžim, Pane. O, ja po tebe túžim, Oče. Raz, len tebe chcem sa vzdať, opustiť všetko a za tebou ísť. Tak vstúp do domu môjho, vstúp do života môjho, vstúp. Svoje rany odovzdávam tebe do rúk, Pane môj. Premeň ma cestou spásy, v tebe uzriem, že som krásny, v teba dúfam, Ježiš môj, a zázraky uvidím. Ako Zachej ja vystúpiť chcem, čo najvyššie, ako budem môcť, len preto, že túžim ťa uzrieť a v nádeji bdieť, že si ma všimneš. O, ja po tebe túžim, Pane. O, ja po tebe túžim, Oče. Pokoji raz, len tebe chcem sa vzdať, opustiť všetko a za tebou ísť. Tak vstúp do domu môjho, vstúp do života môjho, vstúp. Svoje rany odovzdávam tebe do rúk, Pane môj. Preveď ma cestou spásy, v tebe uzriem, že som krásny, v teba dúfam, Ježiš môj, a zázraky uvidím. Vstúp do domu môjho, vstúp do života môjho, vstúp. Svoje rany odovzdávam tebe do rúk, Pane môj. Preveď ma cestou spásy, v tebe uzriem, že som krásny, v teba dúfam, Ježiš môj, a zázraky uvidím. A
zázraky uvidím.